Bardzo ciężki mecz. Szkoda, że sme nie utrzymali, jak sme wiedli 1-0. Myślę, że Latvo sme dwa razy inkasovali bránku i dali sme vyšľajú na konia. Potom sa im dobře gralo a v druhej polove začali sme grať lepiej. Jacek ak dal bránku, mali sme dobře situácie, ešte sme mohli dať jednej situácii na Čiči. Mohli sme alespoň dzisiaj zremizovať ten meč, ale gralo sa z jednej strony na druhú. Myslím, že bol otvartý meč, dužo šanci a vyšiel výkoš, kde stala viacej situácií. Situácie si stvážame, to je dobře, ale musíme popračovať nad tým, že by sme viacej branek strelili, dzisiaj za Latvo tie branky sme inkasovali, dlatego musíme ísť do defensívy popracovať a máme chvíľu času teraz do ďalšieho meču i ja viem, že rozobiežeme si tie blendy, čo sme robili a že nastupníme, zahráme lepšie.